Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho nového videa. A dnes hráme túto hru s laserami. Blindshot. A proste, asi viete, čo sa tu robí, ne? Že tu proste naslepo strieľate. Je to docela dobrá hra. No a ja si byl kamarád. No, je tu zase aj náš kamoš Mateo, ktorý s nami už jedno video natáčal. A asi teraz bude aj natáčať veľakrát s nami. Áno, budem. Pokiaľ si nedáme nejakú pauzu, že by sme, že naučenia alebo tak. Ne, Čtvrtáci a máme 9 rokov. no, budeme teraz štvrtáci, máme obidva 9 rokov. Chcem toto, solo. Napíšte, aká je vaša najobľúbenejšia hra na Robloxe, lebo u mňa to je asi, neviem, 9-9, viem, že to je staré, ale 9 je pre mňa celkom dobrá hra. viem, že to už niekto z vás nehrá, ale akože mňa to docela už stále baví. My to hráme ešte. My to hráme, že? Áno, akože my to docela nehráme. No nie, to niekedy. Nie, kedy si to zahráme, akože. V tejto hre sme my dobrí. Akože áno, no, sme. Je mŕtvý? Mato, povedz, kde si? Ja som u toho dole naľavo stĺpa, tam nemier plus. Ja som v strede. Ja tak tam nebudem, ja mierím tam. Do prkej. Jakože mňa zabili? Ja neviem, ja žijem. Dobre, tak ja idem sem. Ľudia, hoďte tam ten like a odber plus, ok? Plus, kamo, veľmi mi to pomôže. Pre vás je to svedle. Pre vás je to... Je to zadarmo, tak prečo to neurobiť? Aj ten odber by sa tam hodil. Je to zadarmo. Prosím, 100 000 lajkov. Dáme niekedy tých 100 000 odberateľov plus. Áno, dáme. Sakra. Mateo, ja ti budem hovoriť. Mateo, nie, tam nechoď. Mier, áno, tam mier, tam, áno, tam. Trošku doprava. Trošku doprava. Yes! Je mŕtvý! Je mŕtvý! No je sebi, pomôž mi. Mateo, áno, tam, počkaj trošku, nie, áno, za ten stĺp si, takto, áno, teraz, takto, si v pohode, nie, áno, tak, nie, Mateo, otoč sa doľava, úplne doľava sa otoč, úplne doľava. To není. Ja to nevedel. A že ty si hovoril, že tam... Úplne doľava. A teraz? Tam si v pohode, ale nikoho nezastrelíš. Choď viac doprava. Áno, dobre, počkaj. Otoč sa dopredu. Počkaj, teraz úplne... Nie, choď preč. Žijem. Sem kde? Počkaj. Tam nie, tam hlavne nie. Choď úplne radšej do toho rohu. Úplne do rohu. Tu? Áno. Choď viac tam. Dobre. Yes. A teraz kde prežijem? No, takto, počkaj.
choď, mier úplne rovno pred seba. A choď trošku doľava. Asi, nie, tak nechoď tam. Skoro si zomrel, no. Kde, povedz? Mier úplne tam rovno, úplne pred seba. Úplne doprava, chod dozadu a doprava. Dozadu a doprava viac, mier. Nie, chod dozadu. Mateo! Tak poslúchaj ma. Nemáš zač. Ne, ďakujem. Ale kamo, ja som nemal vypadnúť, a kamo na mňa ani nemierili. Ľudia však na mňa ani nemierili. Ľudia musí tu byť aspoň 10 000 lajkov. Že sa vy... Áno, prosím, dajte to tam. Pošlite toto do